ťa hanba. To roznosíš. Chceli bytovku, majú bytovku. A čo? Dobrý deň! Ako sa dnes máte? Toto je luxus. Čo si čaká to?
Poď. Ako budú vyzerať Topolčany v roku 3518? 3518? Rovne 1500 rokov. Pracovné miesto nebudem dať. Autá budú chodiť ešte normálne? Tu na určite. Aj viac. Tak prajem si, aby o 1500 rokov nezlyhala ekológia Topolčan. Na Topolčany o 1500 rokov. V roku 3518. Dobre. Dobre? No. Bude tu lepší život ako teraz, alebo horší? Lepší. Budú vôbec Topolčany existovať? Podľa mňa, no. Hej? Toku, 3518. O Ježiš. Čo si myslíte? Neviem. Jedným slovom. Neviem. Jedným slovom, neviem. Zle alebo dobre? Si myslím, že lepšie. We'll be right back.
spomenutú marafónu. Sa nám stalo pred týždňom, alebo tak sme si kúpili tónerového Mariana. No a v letáku bola taká vec, že pozrite sa na ten leták, tu ho mám, toto starý leták. Tam bol pekne ukázaný, že bude malovať prírodu. Normálne pekne, že aj s západom východnka, západnka, človek, ktoré sme si to pekne kúpili, známe. No a viete, čo sa stalo? Však on nám namaloval mesto. Normálne, panovačne namaloval. Čo si o tom myslíte? To vôbec takto je? Ja by som povedal, že to je výrobo, že ktorý peniaz na to. Pozrite sa na ňo. A viete, čo na ňo najhoršie? Normálne sa povíta, keď je asi 5 minút na 5, a on ešte aj pije. No, kúpili sme si plnerového maliara v hlave v Tesku a ona miesto toho, aby namaloval peknú krajinu, tak namaloval mesto. Čo si o tom myslíte? Pozrite sa, bolo týždeň alebo dva dozadu. Však to je úplne nepochopiteľné. Normálne to polčianské bytosina namaloval. A ešte okrem toho pije a smrti. No? To čo hovoríte o komu? Sa pozrite na to. Tu ho máme. Chceme ho vrátiť. Chceli by sme peniaze naspäť. To je plemenového maliara, ktorý má malovať obrazy cez víkend a potom si máte závesti obyvačku. Vy si nepamätáte tie obrazy? No, že ja sa vynikáte. Lebo keď sme išli takto, tak tam ich bolo asi 8 naskladaných. A ľudia si ich mohli zobrať. 8 ich tam bolo, 8. Maliar, budovaný rôzne druhy viacím. No. Neviem, či tam je dátum, alebo... Toto je leták, ktorý máme my. Tak to je do 30. od 25. No, to je posledný týždeň teraz. Posledný týždeň. No, a? No, to bol týždeň predtým. Dátum je tam asi dole, vidíte? No, tak ja neviem, že si to potom... Či to nemusel byť náš leták, nemusel to byť ako naše. Blok máte jaký? Lebo... Roznášajú to po stránkach, alebo ako to roznáša? Môže aj po stránkach sa dávať, ale ja vám ukazujem ten leták, ktorý máme od 25. do 34. No to je veľmi zvláštne. No. Tak buď niekto si... Preto vám hovorím, že... Či to nebolo niekde inde... A vy nemáte nejakého známeho, čo si kúpoval? Nie. Ponerového maliara? Nie. Ani no budete, keď napríklad tie niečo akcii, tak si to ľudia rozhodia. Pozrite, čo sú v akcii. My máme tento leták, to sa netýka len Tesco, to počaj, môžete mať Tesco Nitra, môžete mať Bratislava, tým pádom majú iné letáčiky. Širší sortiment. Jasne. No, pozrite. Vy poviete, že odstúpite sa ponerového maniára a on vám namaluje obraz. No, ale hento, no, namaloval... ja by som rada videla ten doklad, no, čo ste kupovali. Mu namaloval normálne, rozumiete? Že panela. Ale pozrite. Decka potom nemohli spávať a ešte aj pije do toho. Pozrite sa na ňo, však to je úplne katastrofa. Vážený pane, hovorím vám, že my to v tomto letáku nemáme. Hej. Dobre, viete ako? My sa ešte na to pozrieme, príde potom aj s bločkom a doriešime to. Ďakujeme pekne. To nemáme.